Vítajte. Ja som Rak. Račica. Rak. Račica. Rak. No, tak. Máme tu teda dvoch rakov a môžeme pristúpiť ku konfrontácii. Prosím? Ja začnem. Začnem. Každý z vás prečíta ano. Charakteristiku svojho partnera a zaujme k nej stanovisko. Takto. No. Najpodstatnejší rys raka je jeho precitlivelosť. Áno, tak s tým, no. S tým súhlasím, pretože ja som naozaj veľmi citová povaha. Dalo by sa povedať, až precitlivelá. Už od mladosti som bol veľmi precitlivelý a zostalo mi to až do mojho, tak povediac, vysokého veku. Tak pomerne. Tak pomerne vysokého veku, ktorý sa dožívam vďaka svojej životnej partnerke. Ďakujem ti. Prezident sa nerozprečil. Nie, skoro sa to stalo. Ja pokračujem. Muž narodený v znamení raka sa rád zaplieta do ideálov, ktoré sa časom stanú nedotknuteľné. Počkajte, tak. Ako tomuto ja mám rozumieť, tak tomuto ja nerozumiem. No pozrie, ako? Pozrie, tak ty si môj ideál, asi je vlastne pre mňa nedotknuteľná. Muž narodený v znamení raka visí na... Počkajte, čo to tu je? To visí na... Moment, počkajte, to som zvedavý naozaj, že na čom vlastne visí. Už to mám. Visí na svojom životnom partnerovi a obklopuje ho veľkou starostlivosťou a láskou. Je to rojko mocne viazaný na domov a rodinu. No vidíš, no ten človek, čo to písal, ma musel úplne poznať. Nepríjemnosti života z neho sklznú ako voda. Jeho zlosť netrvá dlho, trpkosťou vás dlho netrápi. Tak. Veľmi precízne. No počkaj, ďalej. Ak však nejde o negatívny typ, vieš, taký vás usužuje, vidíš to tu? Chce z vás urobiť svojho poddaného, vidíš to tu? Počkaj, to je tam. Poddaného svojho zajaca. Ja si to prečítam, čo je to? Evaluujem vás. No, vidíte, je to vyčinné rabio. No, a tých je o negatívny typ. Áno. A tých je, chvala Bohu, mal. Áno, počkajte, ďalej. Ako muž a otec dokáže vytvoriť ozajstné rodinné prostredie, v jeho ušľachtilej prostote a tichej veľkosti sa možno cítiť bezpečne. Ste prechladnutí? Tak. Ako milovník žiada od partnerky veľký jemnocit a súhlas. No tým zrejme myslia súhlas mňa, teda ako manžel. To je samozrejme, pretože muž v znamení raka neurobí ani krok bez súhlasu svojej partnerky. Áno. No moment, ale počkaj, ja si prečítam niečo, čo tam sa píše o ženách. Žena narodená v tomto znamení je krajne citová, sentimentálna, so sklonom k romantike. Ako starostlivá manželka stojí po boku svojho muža a najradšej by okolo neho vytvorila ochranný múr. No tak to nesedí. Tak to zrejme preto, aby zostal stále doma a vytváral to rodinné milie. No poďme čítať ďalej. No. Žiada však bezpodmienečne lásku a veľmi ľúbi lichvotky. Marcela, to nesedí. No, to nesedí. Na mňa to nesedí. Nie? No tak to už vonkoncom na mňa nesedí. Ja som čokoládu nevidela, ani sa nechom. Môžem aj ísť radšejich vecí a povedať. Viete čo, to sú horoskopy, ale nás by zaujímalo, čo si vás o horoskopu myslí. Čo si myslím? Tak je to vlastne veľmi milá, a dále by som povedal, ako sme sami počuli, veľmi vtipná zábavka, ale napriek tomu veľmi veľa ľudí podlieha horoskopom, veštbám a si myslím, že väčšina sú to ženy, pretože ženy sami tieto veštby tvoria. Keď zajdeme až do dávnej minulosti, povedzme, áno, do histórie, tak povedzme taká delfská Pítia alebo Sibila, však čo to všetko, čo to všetko... To boli ženy? Áno, čo všetko predpovedať, dokonca aj koniec sveta, no myslím, tak sa hovorí, že koniec sveta, Sibila niekoľkokrát, no a šťastie. Nevyšlo jedno. No ale potom poznám ešte jednu veľmi dôležitú vec v predpovediach, a to sú Tatvy. Existuje Tatva žltá, Tatva čierna. Ja poznám Tatry, ale... Nie, Tatva. Tatvy. Áno, niekoľko farieb a to sa mení každých 15 minút. Tatva.
15 minút a podľa toho, v akej tatve sa momentálne ten človek nachádza, tak má buď šťastie, alebo smolu. A to má nejaké farby, tá tatva? Áno, áno, to sa točí. Aha. No podľa tohto sa napríklad riadili aj v dávnom veku panovníci, králi, ktorí každý jeden mal svojho osobného astrologa a nepodnikol nič, dokonca ani vojny, obchody a tak ďalej. A no toto, ja to by som, áno, toto by som napríklad radil aj našim kartárom, pretože aha, často sa hovorí, nejde mi karta. No prečo nejde? Pretože zrejme majú zlú tatvu. Má chvíľu počkať, má si urobiť takzvaný taký ten športový time-out. A príde tatva, príde karta. Príde karta. Áno, tak to je. Evička, ja by som sa vás chcel spýtať, vy ste poverčivá? Vôbec. Tak nie, ja nie som. Nie? Ja naozaj nie. Aspoň neviem o tom, no ale priznám sa, že keď mi teda prebehne mačka cez cestu, či už idem peši alebo autom, tak vo mne hrkne. Že si tak povie, ejha, radšej si ja odpuliem pre istotu. A keď prebehne kocúr? Kocúr, nedaj Bože. Tak kocúr, to už býva veľmi zle potom. A to kocúr dá takú diaľku rozoznať? Kocúra mačka predsa rozoznáte. Kocúr sa celkom ináč správa na verejných miestach. Tak to na ulici však fér. Áno, áno, kocúrica úplne nejaké správe, hlavne keď tak ide tak okolo mačky, alebo ako sa hovorí bratislavský, kočky. Bratislava má však ešte jednu veľmi krásnu špecialitu a by som bola rada, keby si to Bratislava zachovala i pre budúcnosť. To sú naši kominári, teda myslím v tom, že v Bratislave nevidíte kominára samého. To sú také vysoký čierny. Vysoký čierny, krásny. Keď idú, tak idú najmenej dvaja. No a to je potom šťastia za plnú nošu. Za dve hrste. Za oni chodia preto dvaja, lebo keď jeden páči do komína, tak druhý mu pomáha. Takže problém je v tom, že viete, ako to dneska býva, máme zipsy, háčiky, všetaké moderné. A nemáme gombičky. Zapínadala, nemáme gombičky, takže väčšinou sa stane, že teda... Alebo v kúpeľni, keď je človek a stretne kominára, tak nemá gombičku. Nemáte sa čo chytiť a nemáte si teda na čo odplúť, tak obyčajne sa človek vrhá na toho suseda, samozrejme nenápadne, no, aby netušil, že to robíte preto, aby ste mala... No, aby si myslel niečo iné. A dobrý deň. Dobrý deň, ako sa máte. Dobre, svoje. No a medzi tým tu. No, takže nie ste povrčí. A toto čo máte? Tieto veci. Tuto mažička. To je znamenie. To je rak. Kromný darček. Hovorí sa, že človek má nosiť svoje znamenie, vraj to prináša šťastie. Áno, ale nie je poverčivý však. Ale ja sa vám priznám, bez tohto neurobím ani krok. Vraveli ste, že horoskopy majú aj vtip, ak dovolíte. Ja vám chcem prečítať o tom, že muži v znamení raka bývajú rojkovia, plánovači a námorníci. Ale tiež stavitelia priehrad, mlynári a noční vrátnici. Ó, noční vrátnici. Bývam, keď tak čakám. Typické zamestnanie. Niečo o ženách. Žena v tomto znamení je posadnutá zvedavosťou a miluje experimentálnu poéziu. Ľahko sa zmocňuje zrelých mužov a vábi k sebe starých svetákov. Šoférko? No tak. Ak sa ocitne s milencom v byte sama, zatiahne záclony a zhasne lampu, aby ušetrila za elektrický prúd. A nakoniec tu píšu, sú to ľudia, ktorí neobyčajne dobre vyhovujú umelecké povolania. Radi varia. No, to je umelecké povolanie. Radi varia a keď si navaria, tak si to aj zjedia. Do dna. Teraz v tomto sparnom lete poviem vám, čo dávno viete, že som rak. Obaja sme, prosím, raci, prekáža to azda v práci, naopak. Čítame si priamo v duši, tušíme, čo druhý duší, veru tak. Čítame si jeden v druhom, horoskop je naším druhom, drahý však. Vlád
vládne medzi nami zhoda, takže mohla to byť óda. Ale predsa je tu háčik, čo pred rakom skrie ráčik. Skrie nič, vedia roky, vopred poznám tvoje kroky. Dávno je už drahý známe, že rak raka neoklame. Veru, je to za to veľká výhoda, keď manželia sú narodení v jednom znamení. Lebo keď muž príde neskoro domov, žena okamžite vie, čo muž povie. Zrazila ma električka. A žena napríklad? No predstavte si, pripáli večeru a muž už veľmi dobre vie, čo bude nasledovať. Zrazila ma električka. Pardon, pardon, vypli nám prúd. Zamiesť Veru stopu, keď je ona aj on rak. A tak vďaka horoskopu som vždy vzorný ako žiak. Vždy je vzorný ako žiak.